Toto video ste si pravdepodobne pozreli preto, lebo chcete zistiť, či Bladder Health skutočne stojí za to, alebo či ide len o ďalší doplnok stravy s prehnanými tvrdeniami. Aj ja som si kládol túto otázku a preto som sa rozhodol analyzovať všetky informácie od výrobcu, skôr než som si vytvoril vlastný názor. Jednou z vecí, ktorá ma skutočne zaujala, je fakt, že Bladder Health bol vyvinutý na podporu zdravia močového mechúra a močových ciest pomocou zmesi prírodných zložiek. Cieľom je pomôcť udržať rovnováhu mikrobiómu v močových cestách, čo môže byť kľúčové pre správne fungovanie tejto oblasti. Podľa výrobcu toto zloženie kombinuje látky vybrané tak, aby vzájomne spolupracovali a podporovali rovnováhu mikroflóry v močových cestách i zdravie močového mechúra. Ďalším zaujímavým detailom je jednoduchosť užívania. Odporúča sa užívať len jednu kapsulu denne a zapiť ju vodou, vďaka čomu možno tento doplnok ľahko zaradiť do denného režimu bez nutnosti výrazných zmien v zaužívaných návykoch. Je však dôležité zdôrazniť jednu vec, žiadny doplnok stravy nerobí zázraky. Sám výrobca uvádza, že výsledky sa môžu u jednotlivcov líšiť, keďže skúsenosť každého zákazníka ovplyvňujú faktory ako individuálna fyziológia, strava, životný štýl či pravidelnosť užívania. Teraz sa s vami chcem podeliť o varovanie, ktoré vám môže ušetriť množstvo starostí. Keďže sa Bladder Health stal pomerne populárnym, začali sa objavovať stránky a reklamy, ktoré s výrobcom nemajú nič spoločné. Ak sa teda rozhodnete produkt vyskúšať, uistite sa, že využijete len oficiálnu webovú stránku uvedenú v popise videa. Získate tak originálny produkt a prístup k oficiálnym ponukám i záruke. Ak ste pred kúpou hľadali informácie, verím, že toto video vám objasnilo tie najdôležitejšie body. Ak si chcete pozrieť podrobnosti o zložení, skontrolovať jednotlivé zložky a zistiť aktuálne akcie, stačí navštíviť oficiálny odkaz, ktorý som uviedol v popise. Ďakujem za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom videu.